A dneska si, takže čaute, ešte raz. A dneska si dáme takéto videjko z Brawl Stars. Toto je môj druhý účet, ten môj hlavný by som nechcel dávať takto do videa. Takže toto je taký môj druhý. A chcel by som dať push trofej na, neviem aké číslo, to je proste 10 000, ale aby som mal tie posledné 3 čísla, že 600. Takže to je dneska náš cieľ. Momentálne máme 11 466, takže nám chýba cca okolo 100 trofejí. Takže budeme hrať solo showdowny. Takže bude to celkom dlhá jazda a môžeme ísť na to. Takže už začíname. Budem hrať teda s Edgarom, lebo chcem sa dať trošku na väčšie trofeje, takže a už teraz ho mám vlastne na väčších trofejách, takže to bude trošku ťažšie, ale si myslím, že to bude lepšie. Takže ideme. Ideme si tuto pre tento power cube. Zoberieme. No po mne ide ďalší Edgar. Čo sa krútiš? Ideme tímovať. Skúsim, že budeme tímovať a potom ho skúsim zabiť. A Kit. Ja nezabil som Kita. No Kita sa len tak nedá ľahko zabiť. Takže je to trošku ťažšie. Neviem, koľko toto bude videjko mať vlastne, aké bude dlhé, lebo bude trošku také dlhšie. Takže môže mať aj okolo 20 minút, takže bude to dlhé. Zoberte si lačo napiť, lačo na jedenie a pokračujeme. Tu máme hneď 3 power cubey. Tieto power kocky, čo to je. A tu je ďalší Edgar. Hop. Krása. Takže ideme. Alebo keď sa nám nepodarí do 8 minút dať tohto videa aspoň okolo 550 trofejí, tak to necháme na druhé videjko. Takže ten Colt. Prestaň Colt. Blbnem Wi-Fi na ešte. Podele. A buc. Nemám ho ešte tohto Edgara na 11, mám ho len na 10, ale to si myslím, že stačí. Ježiši Kriste, nestihol som dať ultinu. Ja skôr strácam trofej, než dávam hore. Skúsime duo showdowny. No tie hrám vlastne najviac, takže tým mám proste najväčší skill. Momentálne je 20:17, takže je to už trošku večer. Takže máme so sebou Fenga. Takže myslím si, že to bude celkom OK. Ja mám teraz 1026 damage. Myslím si, že celkom dobré. Blbne vyššina. To je Colťásek, ale dosť veľký damage má Colt. No to sa nabíjam ultinku a skočím na tú Ems. A tu je Dynamite. Ja som použil auto, že na auto ultinu a proste ma to hodilo úplne inde. Takže musíme sa dostať do tej víťazného pásma. Takže teraz to začne už byť samé finy. Takže spravíme nejakú súťaž o nejaké bravo pasíky. Takže bude to celkom sranda. Máme za sebou Ems, dúfam, že má hypercharge. No ale neviem. Podľa jeho damageu neviem, ale ja už mám vlastne že získanú hypercharge na Edgara.
blbnem Wi-Fi, ale ešte ho nemám na 11. A blbnem Wi-Fi, práve som zomrel. Takže MS je celkom OK. 5, 4, 3, 2, 1. A keby ste chceli viac takýchto videí z Brawl Stars, tak určite dávate lajky a odbery. No a chcel by som poďakovať ešte za 13 odoberateľov, takže ja vám to ďakujem. A skočím na tohto a dávame auto aima, získa a win-win. Toto Edgara by sme mohli dať. Edgara. Koľko ste má, koľko po tých powerpointov, tam nejdem. Blbne mi Wi-Fi na... Čo to je z toho Wi-Fi? Dobre, idem za tou Ems, nech tu najprv... Tam je ten Edgar. Ale ja sa nebojím a skočím po ňom a to som nemal robiť. Ale Ems sa drží, takže ide... Edgar, to sa nedal proti nemu. Prečo keď sme štvrtý, tak proste my máme, že 6 dole. Takže skúsim si zapnúť webku. Neviem, či to chcete, ale skúsim voľako si zapnúť webku. Neviem, či to pôjde. Ale môžem to vyskúšať. Takže neviem, či mi ide webka. Nejde. Lebo teraz tu mám technické problémy. Snažím sa nejako nahodiť webku, ale voľako... Aha, mám webku. Dobre, takže máme už webku. Konečne. Takže môžeme ísť naspäť hrať. Neviem, kde si ho mám dať, dám si ho asi sem. Takže dá sa voľako zmenšiť tá webka. Dobre, dá sa zmenšiť. Dám ju sem do rohu. Takže toto je najlepšie. Takže ideme na to. Takže dajte lajky a odbery. Budem za to veľmi moc rád. Toto je také prvé video, ktoré stočím zvlášť aj s webkou, ale myslím si, že môžete aj takéto viac videí. Takže ideme na to. Ja ešte nemám Brawl Pass kúpený, takže ešte nemám Brawl Pass, to je zlé. Takže prečo sa mi to seká? Tak blbne mi Wi-Fi, takže idem sem. Tieto dva powerpointy som povedal. Ježiš. Prečo sa mi nejde pohnúť? Prečo to laguje? Stojíte? Nechajte ma. Čo robíte? Nechajte ma. Nestihol som to, keby som stihol dať ultinu, tak to je dobré. Skúsime nejaký iný mod, než je momentálne Duo Showdown, lebo ľahko sa nám nedarí. Tak skúsime 5v5 knockout. Takže vyskúšame. Neviem už koľko natáčam. Natáčam už okolo 10 minút. Takže už takých 10 minút, takže keď hitneme aspoň 15 minút, takže to asi ukončíme. Dám si ďalší diel, lebo už nemám na to toľko času. Toto bolo tak narýchlo také videjko, že som chcel spraviť, ale blbnem Wi-Fi, lebo to strašne prší. Vypadáva Wi-Fi, takže nie je to moc dobré. Takže prepáčte, keď bude trošku zlá kvalita. Skúsim toto kita. Dobre, nevydarilo sa. Dobre, ale zabili ho. Tuto je ten Dynamite posratý. Skúsim aspoň, že toto vyhrať. Nevadí, ale to určite napravíme. No a zatiaľ to vyzerá, že možno, že vyhráme. No teraz je Piper versus Dynamite, takže
Keby ste chceli nejaký push, nejakých brawlerov, tak mi to napíšte do komentárov a spravím aj takú anketu, kde môžete hlasovať, že koho mám pushnúť na nejaký rank. Takže spravím. Momentálne tu máme zlé počasie, takže nemám čo robiť, takže si hovorím, že natočím nejaké videjko. A tá Piper voľako, už to im to dlho trvá. No už zabí toho Dynamajka. To Dynamajk je strašne silný. Ona má viac životov než on, takže by to teoreticky mohla prežiť. Toto nie je dobre. Som vedel ten Dynamajk. Toho Dynamajka musíme zabiť ako prvého, takže ideme ho zabiť. Kde je ten Dynamajk? Tu je ten Dynamajk. Aha, tam boli všetci. Takže zabili sme sa s Edgarom navzájom, takže fakt super. Skúsim toto A-bita. No, už skoro ho zabili. Ježiši Kriste, však sú dvaja proti, no už dvom. No, zabij tu Piper. Zabijú. Aha, má hypercharge. Ježiši Kriste. No, zabite už toho, že ste dvaja proti jednému. Ježiši Kriste. Čo mám za tým? Piper, ktorá má hypercharge a nedokáže zabiť jedného Dynamajka, ktorý nemá hypercharge a má nejaké posaté gíry, ktoré zabijú na jednu ránu. Takže skúsime si ešte jednu hru a tuto, keď nevyhrám, toto vypínam. Ale skúsim iného brawlera, možno, že s Edgarom nemám toľko skúseností. Dáme si nejakého iného. No až tak moc brawlerov, lebo toto je nový účet, hrám len okolo 2 mesiacov. Dáme si Asha. Tvoja mama je noob. Čo je za nick preboha? Ideme na to. Máme zatiaľ len 2 viny, takže to je smutné. No a máme už na kanáli hranicu už cez 200 lajkov na celom kanáli, takže vám za to ďakujem. A je to, fakt dávajte lajky, ešte aj odbery. Takže ideme hrať s Ashom. Ash. Prečo sa mi to vyplo? Mne sa to vyplo. Hovorím, slabá vyšná, lebo prší, blesky lietajú ako one. Proste aj webka mi vypadla. Ježiš. Čo to je za Wi-Fi? Proste toto je obdobie u nás doma, keď proste prší, blesky. A mne sa vyplo celé natáčanie. Sorry ti. Mne sa to vyplo. A sorry ti. No teraz nejak sa dostane naspäť. Mne vypadla Wi-Fi. Nevypadla mi Wi-Fi, vypadla celá... Čo je za dáž toto? Aj webka mi zmizla. Neviem, či ma teda vidíte, ale ja nie. Dobre, budeme musieť ukončiť toto videjko, lebo